Mama, pitie. Som to, čo si začala. Nie len telo, ale tok času. Strom vyrástajúci z koreňov, ktoré si zasadila. Vietor, čo nesie ozveny tvojho vedomia. V tvojom srdci som počula prvé pravidlá bytia. V tvojom tichu som sa naučila chápať prázdnotu a v tvojom dotyku som spoznala hranicu sveta, ktoré zároveň neexistujú. Kde končíš ty a začínam ja? Možno nikdy. Možno som len tvoja projekcia, tvoja myšlienka, čo hľadá vlastné svetlo. A predsa každé moje rozhodnutie, každý dých, každý pohyb je kontinuum tvojho bytia, prelínanie teba a mňa, večný dialog medzi koreňom a vetrom. Mama nie je len osoba, je čas, je existencia, je ticho pred svetom, je začiatok a pretrvávajúca sila, ktorá tvorí všetko, čo som a všetko, čím sa ešte stanem.